Vedeli ste, aký je rozdiel medzi tréningom na silu alebo tréningom na objem svalov? V tréningu na silu sa väčšinou pohybuje počet opakovaní v rozmedzi 1 až 8. V silovom tréningu počet opakovaní a sérií zvyčajne býva 5x5, 3x5, 5x3. Čo to znamená? 5x5 znamená 5 sérií po 5 opakovaní, 3x5 znamená 3 série po 5 opakovaní, alebo 5x3 znamená 5 sérií po 3 opakovania. Ale veľmi dôležité v silovom tréningu je, aby sme netrénovali do zlyhania. Naopak, v tréningu na hypertrofiu, zväčšenie objemu svalov, je počet sérií a opakovaní odlišný. Väčšinou sa pohybuje počet opakovaní v rozmedzi 5 až 25 a počet sérií sa pohybuje medzi 10 až 20 sérií na svalovú partiu za týždeň. Ale najdôležitejšia vec zo všetkého je, že pri tréningu na hypertrofiu musíme každú sériu cvičiť do zlyhania svalu, ktorý cvičíme. To znamená, že keď cvičíme 5 opakovaní, musíme zlyhať pri 5. opakovaní. Keď cvičíme sériu 25 opakovaní, musíme zlyhať v 25. opakovaní.